Ja vás všetkých zdravím. Pred nejakým časom na mňa vyskočil jeden reel, v ktorom sa dievča afrického pôvodu priam dušovalo tým, aká je hrdá na ich lokálnu značku Baťa z jej rodnej zemi. Zaujalo ma to, pretože ako môže byť tak mimo, ale viacej som sa nad tým nezamýšľala. Až do toho času, keď sa na mňa začali doslova valiť podobné videá, ľudia rôznych ráz, rôznych kultúr, rôznych národností, všetci mali jednu vec spoločnú. Chválili sa svojou lokálnou firmou Baťa. Bolo mi úplne jasné, že tu niečo nesedí a tak som sa dala do pátrania. Ako to teda s našou obľúbenou československou značkou Baťa teda je? Odpoveďou je, že Baťa sa nikdy nesnažil presadiť český štýl. Naopak, vždycky sa prispôsobil lokálnym kultúram, tam, kde zakladal práve svoje továrne. A tým krajinám, kam expandoval. Od Indie až po Kanadu. Čím si vlastne získal dôveru miliónov zákazníkov po celom svete. V každej krajine sa absolútne geniálne asimiloval a prispôsobil písmo, štýl, reklamu, farby a celú tú reklamnú kampaň tak, aby pôsobila vierohodne, že je lokálna. Napríklad v Egypte, keď propagoval sandále, tak boli nafotené na piesku. V Kanade, keď propagoval zimné čižmy, boli nafotené na snehu. V Indii sa v roku 1931 založila továreň Bata Nagar a značka je aj dodnes extrémne populárna. V Brazílii je to Bata Guas, u nás na Slovensku máme baťované, teda dnešné partizánske. Takže aj tu vidíme pokus o asimiláciu s prostredím. Pozrime si ale pár príkladov týchto retro plagátov, aby sme to videli v realite. Ako prvý tu máme plagát zo 40. rokov zo Švajčiarska, ktorý nám ukazuje športové ladenú ilustráciu topánky, farebné ostré črty a typické dobové typografie. Reklama z roku 1957 prezentuje vychádzkové gumené topánky s logom švajčiarskeho kríža, príťažlivý a minimalistický dizajn. Herbert Luypin, 1943. Umelecký plagát s realistickou ilustráciou topánky a ponožky. Značne abstraktný a emotívny štýl s veselými ponožkami. Prejdeme k nemeckému plagátu. Je tam topánka s trávou a hravý farebný koncept. Pre Československo bola reklama v roku 1950, taký vintage plagát, na ktorom boli 3 modely vintage topánok. Bola to taká klasická reklama takej strednej triedy, bola farebne tlmená a bola profesionálne vytlačená v tlačiarni v Prahe. Zach plagát štýl máme v Švajčiarsku 1947. Ďalej tu máme napríklad plagát od Petra Birkhausera, realisticky zobrazená topánka na žltom pozadí, vytlačená technikou litografy. Bol to taký vrchol minimalizmu a európskeho funkcionalizmu. Mne osobne sa veľmi páči plagát Baťu z 30. rokov vo Francúzsku, ktorý obsahuje taký typický francúzsky art deco design. Umelec sa nazýval Henri Lemonnier a s ľahkým šarmom ženskosti a elegantným prevedením produktu tu vidíme veľmi krásny plagát. Ďalej. Športový tenis plagát od Donalda Bruna 1950 obsahuje žiarivé farby, hravú ilustráciu tenisky vo vzduchu s cenovkou, na ktorej vidíme cenu 8,90, odvaha v grafike, športový nádych, typický pre koniec 40. rokov. Run Like Grasshopper 1946 Donald Brun je to humorný plagát, kde tenisová topánka skáče, ako by bola kobylka. Ocenené ako najlepší švajčiarsky plagát roku 1946. Prvýkrát tu máme zavedenú Baťovú cenu. Čo to znamená? Znamená to, že produkt nestojí 10,00, ale stojí 9,90, po prípade 9,99. Je to tá istá cena? Alebo nie? Ľudia sa hádajú. Každopádne, prečo máme takýto marketing? Je, že váš mozog sa primárne orientuje na to, čo je pred čiarkou, čo je na začiatku, a to, čo už je po čiarke, eliminuje ako niečo nie až tak dôležité. To znamená, že ak niečo stojí 9,99 €, váš mozog to zaradí ako 9 €. Je tam rozdiel len 1 centu, ale je to ten rozdiel, či váš
mozog si pomyslí, toto stojí 9 eur alebo toto stojí 10 eur. Ja si napríklad osobne pamätám z môjho detstva, keď som chodievala nakupovať s mojou mamou, vždycky sme sa rozdelili a potom sme sa stretli a ja som jej mala referovať, čo dobre som na nákupoch našla. A povedala som napríklad, našla som si sukňu za 9 eur a mama ma vždy opravila, ale ona stojí 10. No pre mňa ako dieťa, ak to stalo 9,99 alebo po prípade nejakú inú cenu, v mojej hlave to bolo 9. Mňa už nezaujímalo, čo bolo za čiarkou. Takže aj tu vidíme, ako ten náš ľudský mozog funguje a vidíme to v realite, pretože takto žijeme a takto funguje väčšina obchodov. Takže sa dá povedať, že Tomáš Baťa to je jeden obuvník, ktorý obul celý svet. Narodil sa v roku 1876 v Zlíne do jednej obuvníckej rodiny a 1894 založil aj so svojím bratom Antonínom firmu Baťa. Tomáš však nebol iba podnikateľ, bol to aj reformátor spoločnosti. On vždy veril, že ak budú ľudia šťastní a motivovaní, budú pracovať lepšie a budú pracovať poctivejšie. Bol to práve on, čo si napríklad všimol takúto vec. Keď jeho zamestnanky, jeho ženy, majú malé deti a musia ich počas dňa niekam odpratať na to, aby mohli ísť pracovať do fabriky, že sú vystresované, sú úzkostné, sú myslou inde, robia chyby. Čo dnes spravil? On pristavil kvázi škôlky na pozemku fabriky. Vidíte to? Absolútny génius. Vizionár a marketér, ktorý premenil jedno malé mestečko na fabriku snov. Jeden z najslávnejších príbehov spojených so značkou Baťa a jeho menom a zároveň je to aj krásna ukážka jeho podnikateľského myslenia, je, že keď Tomáš Baťa sa rozhodoval, či by expandoval svoje podnikanie aj do exotických krajín, poslal tam 2 svojich obchodných zástupcov na to, aby preskúmali terén. Poslal ich do Afriky a mali jednoduchú úlohu. Zistite, či to má zmysel otvoriť predajne topánok v tejto oblasti. Po pár dňoch prišla prvá správa od toho prvého manažéra a ten sa vyjadril. Tu nemá zmysel predávať topánky, nikto tu nenosí obuv. O pár dní neskôr však prišla druhá správa od toho druhého manažéra a ten nechal odkaz. Tu je obrovská príležitosť. Nikto tu ešte nenosí topánky. Musíme sem prísť ako prvý. Vidíte to, niekedy niekto vidí prekážky a iný človek vidí príležitosť. A práve tento typ myslenia vystihuje Tomáša Baťu. On vždy veril, že tam, kde ostatní ľudia majú limity, vie sa ešte nájsť nejaký potenciál. Značka Baťa prechádza tento rok významnými zmenami a aj adaptáciou sa na trhové podmienky. Pokračuje v modernizácii svojich predajní, zameriava sa na zjednodušenie svojho sortimentu a zlepšenie zákazníckej skúsenosti. V mojom rodnom meste bohužiaľ zatvorili svoju prevádzku po pravdepodobne 25 rokoch. Takže im prajem veľa úspechov do budúcnosti. Ak sa ti video páčilo a zaujímalo by ťa viacej podobných videí, nezabudni dať like alebo odber, po prípade mi môžeš niečo napísať do komentára. Napríklad, či nosíš značku Baťa, po prípade, či si predtým v minulosti niečo nosilo značky Baťa, nemusia to byť iba topánky. Môže to byť aj nejaký doplnok. A my už sa uvidíme v ďalšom videu. Zdravím!